Dobrý deň, v tomto videu vám ukážeme, ako príjmať a odosielať Ethery prostredníctvom vášho osobného účtu Blockchain Digital Capital. Zostatok na vašom účte Ether je uvedený v sekcii Hlavné. Na posielanie Ethery budete potrebovať adresu peňaženky, ktorú je potrebné doplniť. Ak vám chce niekto previesť Ethera, potom adresu vašej peňaženky môžete vidieť aj v sekcii Moja peňaženka vášho osobného účtu. Ak chcete odoslať, prejdite do sekcie Moja peňaženka, prejdite nadol do časti Ethereum a kliknite na tlačidlo Vybrať oproti. Zadajte adresu peňaženky, na ktorú chcete preniesť Ethera. Zadajte čiastku, ktorú chcete previesť. Desatinné časti tejto čiastky musia byť označené bodkou. Systém vás požiada o potvrdenie e-mailom alebo prostredníctvom dvojfaktorového overenia a po potvrdení kliknite na tlačidlo Vybrať. V pravom hornom rohu sa zobrazí ikona Žiadosť odoslaná. Prenos trvá 1 až 15 minút v závislosti od vyťaženia siete. Po úspešnom dokončení operácie sa v spodnej časti stránky Moja peňaženka v podsekcii História vkladov a výberov prostriedkov zobrazí nápis Úspešné a odkaz na transakciu v sieti Ethereum. Ďalšie školiace videá si môžete pozrieť v záložke vzdelávacie materiály.